30. festival je festival pouličného umenia a umenia vo verejnom priestore. To znamená, že je to festival, ktorý nejakým spôsobom upozorňuje na náš priestor v meste, na priestory a ulice, v ktorých sa pohybujeme a na to, že sa na nich môžeme pohybovať inak alebo vnímať ich inak prostredníctvom umenia.